Na moje zbožné prianie sme sa konečne vybrali do zmrzlinárne a po speváčke a modelke som si pozvala jednu veľmi talentovanú mladú herečku. Po mojej lavici už sedí Maria Havranová. Mary, ahoj. Ahoj. Môžem ťa tak veľa dúfať. No, Mary je divadelná a televízna herečka. Vyštuduješ vlastne VŠMU v Bratislave, posledný ročník, tak sa teda nemýlim. A diváci ťa, ak sa teda nepoznajú, tak minimálne si im povedomá z takých seriálov teda. Si hral Pod povrchom, Aféry, Kukučka a momentálne hráš v seriáli Oteckovia. A môžeš nám teda o tom seriáli porozprávať, kde hráš takú mladú učiteľku. A to moja otázka by znela ešte, že či ti tieto seriálové role pasujú viacej ako divadelné napríklad? Tak neviem teraz, kde začať. Môžeš nám o tú seriáli, teda o tej role, že tam hráš tú mladú pani učiteľku? Tak Oteckovia je hlavne taký oddychový rodinný seriál. Je to v podstate zasa niečo iné ako to, čo som robila predtým. Lebo je tam viacej vneseného humoru, je to také oddychovejšie, ako som povedala, čiže ja som rada, že teraz trošku vystriedalo všetky tie seriály niečo takéto. A ja tam hrám teda takú milú, príjemnú pani učiteľku, ktorú deti majú radi a rovnako ona miluje svoju prácu. A je to taká teda kladná teda rola, pretože ty si všetky také hrala asi tak. Áno, áno, ja som ešte nemala také zápornú rolu si ešte nemala. Nemám na to asi ksicht. Tak ja, ale možno keď začnú prvé vrásky, tak sa k tomu dopracujem. A by si predstaviť, že by si takú zápornú postavu chcela hrať? Oni majú také zaujímavé charaktery niekedy, väčšinou tie záporné postavy. Určite áno, práve že ja si myslím, že tie záporné postavy sa jednoduchšie hrajú. Neviem, aj mne. Možno je to aj preto, že tým, že taká v skutočnosti nie som, tak si to viem tak nejako predstaviť, alebo sa v tom tak vybúriť, alebo ako by som povedala, že vždy, keď napríklad točím aj v Oteckoch hádky, tak ja si to strašne užívam. Lebo ja som normálne taký nekonfliktný typ a... Si tam môžeš do toho tak vžiť. Hej, a vôbec akože ja sa ani nehádam, ani nič, a keď náhodou prídem s niekým do konfliktu, tak je to skutočne len taký, že taká slabá výmena názorov, lebo ja nemám rada ani krík, ani nič, čiže ja si to tam tak užívam. Keď človek zistí, že chce byť herec, ale už si mala teda blohy, že či ťa tam rodičia nejak, že na herectvo, alebo ty si tak sama k tomu inklinovala? Nie, ja som úplne sama. Akože čo bolo také, že ja som od malička žila v takom, poviem nejakom, že umeleckom svete, alebo čo, lebo od 3 rokov som vlastne začala spievať, k tomu ma rodičia viedli, že my sme vlastne taká folklórna rodina. A vlastne celý ten náš tekov je folklórna oblasť. Čiže ja som v tomto vyrastala, že som od 3 rokov začala spievať a potom v 6 ma naši dali na husle. Čiže ja som stále akože v tomto vyrastala. Živé dieťa. Hej, no jednak, že som bola živé striebro, som bola hyperaktívna, to mi zostalo. Z toho asi človek nevyrastie veľmi. Takže ja som stále niečo musela robiť. Ja som za lavicou neobsedela, to bolo pre mňa veľmi ťažké. Takže ja som sa stále niekam zapájala do niečoho a keď som mala nejakých 11, to bolo, tuším, tak sestra prišla s tým, že nedaleko tam pri nás je taký súbor mladých na počkanie, sa to volalo vtedy, taký divadelný súbor, kde teda povedala, že keby chcem, že pôjdu robiť hru Alicu v krajine zázrakov a že mohla by som tam ísť. Tak ma to tak zaujalo, že je to zase niečo nové. Tuším nejakých 11 alebo 12. Možno 12, asi tak. A tak ma to tak zaujalo, že je to teda niečo, že čo by ma podľa mňa bavilo, lebo teda akože, neviem, od malička ma volali, že ty si taká maska, taká herečka, ale nikdy som nad tým tak neuvažovala, že by to reálne akože mohlo byť, že nejaké moje povolenie alebo niečo. No len teda prišlo toto, tak som sa najskôr tak hanbila, že ja ani nepôjdem tam asi, že by som tam, neviem, akože na jednej strane ma to lákalo, ale na druhej som sa hanbila. No ale potom som tam teda nakoniec išla, ešte som prehovorila aj moju najlepšiu kamarátku, že nech ideme tam do toho spolu, lebo my sme boli všade spolu vždy. Takže sme tam išli a spravili sme tam dve hry, akože rok po roku, vždy nejakú novú. Potom sme to vždy odprezentovali na divadelných dňoch, ktoré sa tam tiež konali. A
tak ma to nejako pochytilo, že som si potom povedala, keď som mala 14, že by som to zrejme išla skúsiť aj na treba nejakú školu. Treba to niekde zužitkovať, hej. Hej, že ak taká škola existuje, ja som ani nevedela totiž to, že či taká škola existuje na herectvo, že som si o tom nikdy ani nezisťovala. Mm-hmm. Ale zrovna moja sestra, ona má teda akože vlastne kaderníctvo a vtedy k nej chodila taká jedna riaditeľka konzervatória z Nitry. Mm-hmm. A ona povedala, že teda, že príde k nám študovať, že my tam máme aj hudobný nástroj, spev, herectvo, že všetko, čo ťa baví. Super. Tak som si vtedy o tom začala zisťovať a zistila som teda, že herectvo sa dá študovať. Tak som išla tam, hej. A vlastne už vtedy, keď som bola na konzervatóriu, tak prišli také tie prvé príležitosti, teda aj v divadle Andreja Bagara, aj teda tie aféry, to bola taká epizódka, na základe ktorej ma vlastne zobrali do podpovrchom seriálu. Áno. Potom neskôr do paneláku. Hej. A ty si spomínala teda, aj teraz si to niekde čítala, že teda ty si taká handlivejšia, neviem, že je to taký paradox, že si herečka, že ako taká herečka vynakladá s tým, že je handlivá? A možno by som spýtala, že čo také by si ty nikdy nepodstúpila v takej hereckej role, neviem, nejaké erotické scény, alebo no, niečo. No tak áno, tým erotické scény, lebo tak ja som herečka, nie porno herečka. Ale stále, taký detail. Tak ale herci musia všetké charaktery, hej, predstavujú. Áno, určite, napríklad, čo teraz, že vyslovenie. Teraz som pozerala trailer na taký ten nový film, čo bude s Jennifer Lawrence, čo bude mať tú červenú volavku. Áno. A na to som sa tak pozerala, že teda akože je to už také, že na hrane, že je to v podstate, ona to, neviem, či si to videla, ale je tam tak, je to o tom, že vlastne trénujú ruské špionky na profesionálne zvádzanie a takto, že aby, no a tak ďalej a tak ďalej. A tak má tam naozaj také scény, že ktoré som si povedala, na ktorými som sa zamyslela, že či by som ja teda urobila, ale vravím, že toto ešte je akože v rámci takej normy alebo možno také nejakej mojej hranice, že takýto nejaký film, ale akože také vyslovenie, že nahé nejaké erotické scény, to asi nie. Dobre. To by som nedala. No, okrem toho, že ťa teda môžeme vidieť v seriáloch rôznych, tak ty si sa blísla aj v televíznej show, ktorá opäť zase došla na obrazovky, Pevnosť Bojard, teda ty, čo nepoznajú, tak je to taká televízna show, kde teda ty musíš rôzne prekážky, hej, aby si teda prežila zdolávať v podstate. A o tom to nám povedz, lebo to je také dosť bizarné a hlavne ty sa tam i zranila. No, zranila. Pri nejakej... Tak je to celé. Prekážky. No povedz. Akože, no tak Pevnosť Bojard bol hlavne môj sen od malička. Áno. Lebo ježišmaria, to keď chodilo, to ja som bola natopená na televízore, ja som sa potom hrávala na Pevnosť Bojard. Stále si vymýšľala nejaké disciplíny. Akože bol to naozaj, to bol asi môj najobľúbenejší program v detstve. Mm-hmm. A keď som sa dozvedela vlastne, že by som tam mala ísť, tak ja som ani tomu neverila, že či naozaj volajú správne. Že hlavne som sa strašne potešila, že teda to znova ide, ale aj tak som už hovorila, že som to vôbec nebrala ako za 100% vec, že pokiaľ naozaj nebudem sedieť v lietadle a nebudem tam, dokonca až kým tam nevstúpim asi, tak neuverím. Mm-hmm. Lebo to bol naozaj taký detský sen, že to som... Normálne ešte niekedy, tak pár rokov dozadu som si na to spomenula a som si hovorila, že taká škoda, že už sa to nerobí, že než by som tam išla. Si to vysnívala. Asi som si to k sebe pritiahla. No a bolo to tam úžasné. A čo sa také úplne, že tak tam sú všetky nepríjemné, hej, také veci? Sú, no ja som sa hlavne ako čo si bála, sa že, no bála som sa napríklad tých zvieratiek, lebo to ani nie je o tom, že sa toho bojím, ale je to také nepríjemné trochu. Aké tam boli? Pavúky? Boli tam pavúky, hady, škorpióny, no. Mravce, ja neviem, všetko, čo si vieš predstaviť, tak všetko tam bolo. A to zranenie sa ti ako stalo? Zranenie, to bola prvá moja disciplína, keď som vošla do takej ako keby chladničky alebo do mrazacieho boxu a mala som poprevliekať kľúč cez tie trúbky, ktoré viedli rôzne akože po tej miestnosti a
viedla aj cez takú priesvitnú takú vitrínu, ako keby takú dlhu, kde bol teda akože ľad. A no ja som vlastne, ako som išla s tým kľúčikom, tak ja som zastala pre tou vitrínou a teraz normálne na 3 sekundy som nechápala, že čo mám robiť. A oni mi kričali, že musíš ísť dnu. A ja, že to je vážne. Tak ja som tam vlastne vhúpla, ale akože tak rýchlo som to prešla, že ani neviem ako, ja som strašne súťaživá a ja som bola vonku zrazu a potom už mi len hovorili, že no ale ty trošku krvácaš, ale ja som, mňa nič nebolelo, ja som nič necítila. Media to nahodí samozrejme, že? Áno, samozrejme s tým, že vlastne bol to ľad a ľad ti to samozrejme hneď a vlastne ako to máš studené, tak ti to robí aj dobre, že vlastne to necítiš. Hej, ale potom to akože prišlo, že tak asi o pol hodinu neskôr, keď už sa to aj zasušilo a už to akože trošku štípalo, ale inak ja som to ani vôbec necítila. Takže opäť. Ale mám jazvy. Áno, ostala. Z pevnosti bojar, ďakujem pekne. Ostala mi jedna jazva, ale taká som na ňu hrdá, že až to budem ukazovať ešte hádam svojim vnúčatám, ak dožijem. Hej, no Mary, a teda ty ako si hovorila, že si teda bola od malička taká živá, tak ty teda spievaš, hráš, okrem toho aj tancuješ a pripravuje sa, teda v marci by mal prísť do kín a prvý tanečný slovenský film a teda bude to aj tvoj prvý film, kde si zahráš a budeš tam mať takú jednu z tých hlavných postav, čiže sa bude volať Mary, volá sa Backstage a na čo sa môžeme tešiť v tom marci, povedz, čo tam budeš hrať, bude to nejaké súťaži alebo? Áno, tak ja tam hrám tiež opäť takú pozitívnu postavu, kladnú. Je to vlastne dievča, ktoré so svojím priateľom, ktorý vlastne vedie celú tú tanečnú skupinu, bývajú v takých akože skromnejších podmienkách, ale teda akože táto skupina je vlastne také ich gro života, alebo ako by som povedala, že taký celý ten životný štýl, ten tanec a tá skupinka ich. A oni sa vlastne dostanú, majú akože nejaké tie ambície v tom tanci a teda hlavne Buddy, teda ten môj priateľ. A prihlásime sa teda na základe takého battlu si nás vyberú do tanečnej súťaže. A budú tam rôzne také scény, ktoré ako keby budú nás nejako ovplyvňovať alebo meniť alebo také peripetie, neviem ako by som to, lebo nechcem ani prezradiť a neviem, jasne, čo všetko môžem povedať. Tak sa snažím teraz tak vymýšľať, že vlastne nemôžeš povedať, ale nevieš, ale toto nehovor, ale teda akože hlavne ide o to, že teda ako budú prechádzať tou súťažou, čo všetko sa tam bude diať. Tak my sa tu tešíme sa, no, tak prvý slovenský tanečný film. Ale určite sa máte na čo tešiť, lebo tam bude výbor v marci, 15. marca ideme do kina, bude tam výborná hudba, výborné choreografie, teda o to sa postarali pasteláci teda. Áno, vlastne že pastels tam tiež áno, som. Áno, pastels a dobre. Tam výborná kamera, na to som tiež hrdá. No, ja by som sa ešte spýtala, že k seriáloch vieme, akých účinkuješ aj teda vo filme v akých divadelných hrách ťa môžeme vidieť? Tak momentálne som, teda najviac hier mám v škole. Teda to je to. Teraz končíš? Áno, teraz končím 5. ročník. A tam sme vlastne každý semester robili jednu hru, čiže momentálne tam už máme 4. A teraz sme vlastne premiérovali včera našu poslednú absolventskú hru. Bol sa Kurz negatívneho myslenia, je to čierna komédia a bola veľmi úspešná, takže kto by sa chcel prísť pozrieť, tak v marci to budeme hrať znova. A teda v divadle Lab na vašu malú si treba pozrieť, lebo keď to nepoviem, tak nebudú vedieť, kde mať prísť. No a ďalej, jedno predstavenie mám v Radošinskom najvnom divadle, tam opäť také ľudové, Janošík a tiež také na ľudovú notu mám v Slovenskom národnom divadle a to je zmierenie alebo dobrodružstvo pri Obžinkoch. Dobre, tak sa tešíme, Mary, na film aj teda každý, kto
by si chcel pozrieť divadlo, tak nech sa ešte príde pozrieť. Určite ste vítaní. Určite ste vítaní všetci. A vy nám dajte like, odber a do komentu môžete napísať, že... Čo by mohli také napísať? Ako sa vám páči, Mary? To tam radšej nepíšte. Čaute.